bočné spoilery. Ale potom do boku vyťahovali veľké. Odpredu dozadu také bočné spoilery, jemu na hlavu to má, vieš. Je to pičičak, to som ani neviem. To je to druhé slovo. Ale neviem, ja ten fajčiarsky som ho nehovoril, čo mi prišlo na rozum. Tomu si takto mi to ide, ne? Žena fajčila kuchyniku, ne? I varila fajčila. Muži rozumieš, fajčí, uvidíš, tá maternica ti vypadne, maternica ti vypadne, zás, vieš. Jebnuté ma, vieš, z roboty, už mesiarník, kúpim, tam prosím pekne kilo také krvavé slezy, dajte mi sem, ne? Lebo je to ráno medzi nohy pod paplom, ne? Príde z roboty, žena plače za stolom, ty miláči, už sa to stalo. Nefajčí, všetky cigarety som vyhodila cez okno, nebudem fajčiť, život. Čo sa stalo? A maternica mi vypadla. Aj ťa to bolelo. Víš čo, keď mi vypadla, nie, ale keď som si ju dal na spát,